Tak, to bol krásny, to bol jeden z najkrajších úvodov, ktoré táto relácia mala. Je to 15. čas a ja vítam srdečne Katku Koščovú, ktorá prijala takýmto spôsobom takéto online pozvanie a spojila sa Svidník s Bratislavou. Je útorok 26. mája, 9 hodín večer. Katka, vítaj, ahoj. Ahojte, dobrý večer a ďakujem, že si ma pozval, Števko. Neviem, či nie je počuť práčku, ktorá práve perie tu vedľa mňa, lebo ja som sa tak schovala do detskej izby. A nie je. Dobre, tak pokračujeme v pohode. Ako sa máš? Dobre sa mám. Akože tak, no, na záhrade sme a tak s deckami a už s rodinou aj sa stretávame. Takže tak akože stále čakáme, že či sa nám podarí pracovať aspoň v nejakom takom že obmedzenom režime. Takže je to také napínavé, by som povedala. A myslím si, že ešte dlho bude. Ale inak v zásade sa asi nemôžeme sťažovať nejako. Je 26. mája, 9 hodín večer. Keby bola teda normálna situácia, no keby jednoducho nebola táto špeciálna, výnimočná situácia, ale išla by si podľa svojho pôvodného diára, tak kde by si sa asi zhruba momentálne dnes večer nachádzala? No, my sme mali mať turné teraz akurát tieto dni, takže by som pravdepodobne bola, neviem, ale to sme mali mať 20. tuším, že v Bratislave koncert a v evangelickom kostole, to malo byť také krásne, veľké celé, sláčikové kvarteto a lebo sme vlastne urobili náš album Posledný hranice dažďa, ktorý sme vydali na jeseň a chceli sme k tomu urobiť turné, tak prekladáme opäť na jeseň, kedy predpokladám, že bude druhá vlna. Čiže ho asi opäť preložíme niekedy na jar o rok. No jednoducho je to celé také zaujímavé. Ale mala som byť asi na nejakom koncerte v tomto čase, tak približne. Vy ste sa nakoniec vydali aj cestou online koncertov a viem, že už máš za sebou, že v sobotu ste mali jeden online koncert. Ako to dopadlo? No mali sme tento jeden. My sme pôvodne chceli nahrať ešte jeden v našej obývačke doma. Ale potom sme si povedali, že v zásade už sa tie opatrenia tak nejako začínajú uvoľňovať. A už je teplo. Keby sme to ešte urobili možno začiatkom apríla, tak by to bolo také, že možno ešte bolo trošku chladno, tak ľudia boli doma a sledovali to všetko. Ale neviem, ako by to dopadlo dnes. A už vôbec neviem, že ako by to dopadlo o mesiac, keby sme to napríklad chceli odvysielať. Ale toto bolo celé, akože to bolo naživo streamované. A prekvapivo nám bolo veľmi pekne, aj keď ja som sa bála na začiatku, že ako to dopadne, keď tam nie je to živé publikum. A boli tam momenty, samozrejme, že teraz ako zareagovať po pesničke a ako dlho nechať doznieť vlastne ten pocit tej piesne, keď tam chýba akoby ten potlesk alebo tá spätná väzba. Ale nejako sme si zvykli s Danom a myslím, že nám bolo veľmi pekne a že sme boli veľmi radi, že sme si mohli po 3 mesiacoch zahrať konečne. To je ale doba, vidíš, na keď si zvykneme všetci hrávať bez potlesku. No, ale vieš čo, veľmi pekné reakcie sme mali na to, aj ľudia nám vlastne celý čas akože posielali všelijaké akože povzbudivé slova a reakcie, takže bolo to super. Čo vidíš ako najväčšie pozitívum v tejto situácii? Ja neviem, asi to, že sme s rodinou a že sme sa ešte nepozabíjali. To je také ako pomerne pozitívne. Hej. Ale no, akože my sa snažíme, už keď teda akože musíme byť doma a nemáme nejaké iné veľmi možnosti, tak sa snažíme naozaj hlavne s tou rodinou ako pracovať, že vlastne, že sme spolu. My sme boli strašne veľa vždy s môjim mužom spolu, akože non-stop, ale tým, že sme veľa cestovali, tak napríklad decka boli veľmi často u mojej mamky alebo u svokry, takže teraz je to vlastne pre nás, že my máme 3 mesiace non-stop s deťmi a ja som si myslela, že to bude väčšie peklo. A je to fajn prekvapivo. A do toho vlastne prišla sestra, ktorá má dom, takisto na spoločnom dvore máme dom,
Čiže tie detská sa už vedia tak pekne akože zabaviť, je teplo, čiže sme na záhrade vlastne takmer non-stop. A potom trošku sa snažíme zveľaďovať tú záhradu, na čo sme doteraz nikdy nemali čas. A hlavne moja sestra, ona má úplne taký ADHD záchvat nejaký a proste úplne akože hystericky všade sadí niečo, čo vlastne nerobila celé roky, hej, to teraz. Ale zrazu proste kríčky, kvety a ja už iba vidím toho jej muža, toho husa, jak tak stojí na tej terase. A proste vždy, že už zasa, že vlastne on ešte nestihol rozlepiť oči a ona už posadila 8 kríkov nových, vieš, takže. Tak to. A dobre je nám, akože, že je to také príjemné zistenie, že sa máme radi ako rodina. To je pekné. Pozdrav Veroniku inak, povedz jej, že takúto stránku jej osobnosti som teda nepoznal. Ani ja. Nikto. A čo ti naopak... To môžem... Prepáč. No, hovor. Nie, ty hovor. Nie, ja som akože, iba som chcela povedať, že vám potom môžem poslať ti fotky, že ako to tam vyzerá. Dobre. Chcem vidieť Veroniku s 8 vysadenými kríkmi. Dobre. Jo, tak to ti pošlem fotky, úplne výborné. To, ale iba tebe. Dobre, to mne budeme zverejňovať. Okay. Naopak, čo teda, bavili sme sa o tom, že čo vidíš ako najväčšie pozitívum a čo ti naopak najviac chýba v tejto situácii? Najviac mi chýba taký ten fyzický kontakt asi. Vieš, že ja som veľmi opatrná teraz, že ja som veľmi taký ten túlivý typ, hej, že vždy, keď sme sa s niekým stretli, tak vyboskať, vyobímať a podobne. A toto je teraz pre mňa také, že niekoho uvidím po dlhej dobe a aj by som sa akože vrhla na ňo, ale mám taký ten spínač tam je, že aha, že radšej nie, že akože sme radi, že sme spolu v tom takom zdvorilom akože dištanci, ale nemali by sme sa asi obímať a boskavať a podobne. A vlastne to mi aj akoby chýbalo ten taký prvý mesiac, keď sme vlastne ešte nevedeli nikto, že ako dlho to potrvá, čo sa bude diať, že či nebudeme pozatváraní vlastne v domoch alebo v bytoch, ja neviem, pol roka non-stop. Tak to bolo také, že my sme napríklad vôbec sa nestretávali s našimi, lebo moja mamka je veľmi ťažká astmatička, takže my sme si dávali veľký pozor na to, aby sme ju nenakazili, ak by náhodou sme to chytili aj my, alebo čo. A nechodili sme takmer nikam, hej, že vlastne my sme fakt boli len doma a objednávali sme si potraviny, takže nám sesternica, ktorá má potraviny, mala, tak ona nám všetko pobalila, čiže my sme ani nevchádzali veľmi do toho obchodu, len sme to rýchlo zaplatili a odchádzali sme preč. Čiže ten taký kontakt akože s ľuďmi reálnymi mi chýbal najviac. Ale myslím, že tak ako my sme sa tak už viacej upokojili trošku, čiže už sa stretávame aj s našimi. Včera tu bola svokra prvýkrát u nás, naozaj po skoro 3 mesiacoch sme sa videli takto. A už sa aj občas prídu kamaráti a tým, že máme veľkú záhradu, tak už je to taký ten naozaj, že už vlastne vonku už nemusíme mať tie rúška, pokiaľ nie sme blízko pri sebe. Takže udržiavame už bezrúškový styk s niektorými kamarátmi. No. Takže... Áno, je to čudná situácia. Je to čudná situácia. Ja som si to uvedomil, keď mamina bola u mňa, lebo tiež sa už stretávame s mamou, lebo predsa len je to také, že dosť dlho som bol... Potrebuješ navariť a oprať? Potrebujem navariť a oprať. Veľmi mi chýbalo, lebo som si uvedomil, že nemám navrané opraté, ale nie. Tak, a presne ak stála, odchádzala odo mňa, tak to bolo až také tragikomické, že ja hovorím, tak ahoj mami, a ona... Ahoj, Šťovko, je, že tak šťastnú cestu, ona, že no, veď jasné, tak čo teda, a teraz sme vlastne stáli a to objatie sme sa snažili nejak slovne si vynahradiť v tom, že sme 8-krát povedali vetu akože, ako, čo, ako, a sme tak stáli a dívali sa na seba, tak to bolo také, až nám to prišlo potom smiešne, ale zároveň nám chýbalo to, že ju proste nemôžem stisknúť a objať a rozlúčiť sa s ňou tak, ako sa vždy lúči. Tak asi to ešte... A to sa mi stalo minule, asi týždeň dozadu alebo 2 týždne dozadu prišiel nejaký chlapík, úplne akože cudzí človek pred náš plot a hovorí, že to vy ste tu tá Koščová. A ja viem, že no, že hej. A on, že jo, takže konečne, že už tam bol, že už to bol 3-krát v tej našej dedine zisťovať, že kde bývam, že kde na tú vilu. Takže vilu, že pozerám na tú našu haraburdu, my sme kúpili taký starý dom. A že teda, že by sa chcel odfotiť. A ja hovorím, no však dobre, ale že rúško máte. Už s rúškom. No hej,
A moja mamka akurát tam stala, vieš, na tej záhrade, asi už dofra sa, že fakt s mojou mamou sme sa doteraz stretávali naozaj akože iba s tými rúškami na tej tvári. A príde tu úplne nejaký cudzí človek, ktorý proste vôbec netuším, skade prišiel, alebo on, lebo akože on sa chce odfotiť. A potom ma chcel ešte objať na tej fotke. A že pre Boha, ja som 3 mesiace moju mamu neobjala. Naozaj, že sa nehnevajte, ale že nebudem teda akože sa s vami tu. Tak mi to prišlo také zaujímavé celkom, no. Tak máš takých horlivých fanúšikov. Nie to jediný. Jediný široko ďaleko, vieš. No ale stojí za to. A ešte mi vravil, že počúva metal. Vieš, takže... Takže prirodzene si našiel cestu k tebe. Áno, úplne. To mi pripomína... Tak akože, to tak snúbi. To mi pripomína takú situáciu, že my teraz pozeráme taký seriál na YouTube, volá sa, že Door Open, a to ukazujú domy takých tých rôznych slávnych osobností, že napríklad je tam Nicole Scherzinger a tak ďalej. A to mi tak dobre robilo, keď som v tom malom dvojizbáčiku v tej karanténe sedel a díval sa na tých hollywoodských ľudí, ktorí ukazujú tie paláce. Ricky Martin, ktorý má taký pozemok, že podľa mňa vyvolal tú domácu karanténu, lebo chcel byť definitívne doma. A teraz mi to prišlo, že tam naposledy sme pozerali Malumu, toho speváka, a on presne hovoril o tom, obrovský dom, on má výťah v dome, lebo to je niekoľko poschodový dom, čiže má tam výťah. A nám hovoril, že ako on vlastne výťahom sa zlezie dolu, že i kávu si robí on, pozor, všetko ostatné mu robí šéfkuchár, ale kávu na to si potrpí, že to si robí podľa seba. Tak to som mu naozaj uznal, že to aj ja si robím podľa seba kávu. Že to som úplne cítil také prepojenie. Také puto. Také la puto. Puto je v Španielsku. To by som nemohol povedať, že cítim puto. No, ale... Nie. Tomu nehovor. Ale každý... Do vyťahovej šachty, vieš. Ale on vlastne vždy hovoril, že niekedy sa mu stane, že keď je na tej terase, že tam má takú malú uličku tam v pozadí a tam chodia fanúšikovia, ktorí vedia, že tam dovidí z toho balkóna a ktorí si vypetkujú jeho hudbu, tým ho privolajú a vlastne počia si ho na tom balkóne a kývajú mu. Takže to som chcel povedať, že ty už máš taký zárodok takého slovenského Malumu. Áno, okrese Svidník, tu tak funguje, no. Takže kto vie, možno sa rozmnožia a nakoniec sa budeš bádiť na záhradu. No, dal by Boh. Ale akože tá vila, to ma úplne najviac dostalo, že tú vašu vilu a pozerala na tú našu fakt haraburdu. My máme jedno veľké šťastie, že máme záhradu, ale teda naozaj máme veľmi starý dom. A myslím si, že veľmi dlho ostane v takom stave, ako je. A ani ho veľmi neplánujeme predávať, lebo aj teraz sú ťažké časy. Takže... proste v našej haraburdičke. To je taká vila vilôčka, vieš. Chápam, teraz taká trošku otázka, ktorá trošku priprví, ale je čisto hypotetická, že keby nastala taká situácia, špeciálna karanténa, že by sme museli nebodaj do bunkra, samozrejme s rodinou, s jedlom, s vodou, ale popri tom by si si mohla zobrať 3 veci, tak ktoré 3 veci by to boli? Oh, dobre, už je tam tá rodina, teda. Áno. A kde sa bez rodiny, napríklad? Ja, na ručku to kladiem, že s rodinou, ale tak môžeš dať podmienku, že chceš bez rodiny. Akože keby sme išli bez rodiny, tak ja si vezmem knihy napríklad nejaké, vieš. To by som si akože... A to by som si zobrala aj s rodinou zase. A potom taký nejaký neurol by som si asi zobrala do toho bunkru. Ale nie, rozmýšľam. Tak, ale je tam ako ten bunker je vybavený, alebo si potrebujem nožík a zapalky a takéto veci, vieš? Nie, to je vybavené. Také skôr veci, akože... extra, že také, že ktoré by si... Ráda. Ktoré máš ráda, presne, ktoré by si tam považovala, že naozaj, keď sa máš zavrieť niekam, tak to sú nevyhnutné veci, ktoré si vždy berieš so sebou. Mm-hmm. Tak knihy si vždy beriem so sebou, ak je všade akože keď je všade toaleťák a zubná pasta a také tie veci, ja mám tam nejakú panvičku na uvarenie a počítam so všetkým, že tam akože nie je to, že survivor nejaký plán. A mám tam aj paplón a vankúšik, tak knihy, asi 3 knihy by som si zobrala. Uh-huh. Hrozné. A deti si berú svoje 3 veci, že? Akože nejakú hráčku si vezmu oni. To nemusím ja riešiť. Nie, toto sa týka čisto teba. Akože deti by si brali svoje 3 veci, ktoré by chceli, toto sú čisto tvoje 3 veci. Uh-huh. Tak asi 3 knihy. Alebo tak, že 2 knihy a jeden zošit s perom. Tak vieš, že už to je jedna vec, to pero s tým zošitom. Asi. Alebo nie, vieš čo, teraz to by sme sa nudili, tak by som nejakú hru ešte zobrala stolovú. Takú, ja neviem, Dixit možno by som zobrala.
k tým dvom knihám. Ešte skúsim na chvíľu si vypovedať. A takú hrubú knihu nejakú. Čože? Haló, haló, počujeme sa, lebo mi to začalo trošku práhať. No? Už aj ten počítač sa cíti vyčerpaný z mojich karanténnych online rozhovorov, ale trošku to praská, len dúfam, že to nebude aj v tej nahrávke. Skúsim, ak to bude pokračovať, tak skúsim vymeniť sluchatka. Ale to je u mňa chyba. Problém je tu v Bratislave. Svidník je dobré, aby si vedela. Vieš čo, ja myslím, že mám problém aj v okrese Svidník, takže v pohode. Akože si trošičku spomalený, napríklad teraz mi za dverami začal vrieskať dieťa, takže hovorme rýchlo, rýchlo. Dobre, dobre, takže ďalšia otázka. Čo ti daná situácia najviac pripomína? Keď sa to celé nastalo, tak je niečo, čo ti to pripomína? Čo mi najviac pripomína táto situácia? Ako čo už sa mi stalo, alebo... Vieš čo, mne to pripomína všetky tie také, veľmi zľahka, samozrejme, tie také rôzne postapokalyptické filmy. Ja som videla som raz v rámci korony taký transparent, že Ježiš Maria, že akože tento vírus je dosť akože odveci, že my sme čakali zombie ako apokalypsu radšej. Takže no niečo na ten štýl, vieš, že vlastne zrazu teraz máš sa zásobiť na 2 týždne, vieš. Tie prvé týždne boli také, že ľudia vykupovali všetko vo veľkom a teda, že fúha, že prežijeme nejako, vieš, že čo. Takže to mi akoby, no, tie také postapokalyptické nejaké seriálové alebo filmové záležitosti. Ale iba veľmi, veľmi naozaj lightovo, hej. Tak zatiaľ to nemáme zombíkov. Objavila si pripravený. Vo Svidníku. Mám droždie. No, tak to áno. To je veľmi dobré na zombíkov. Cesnak je na upírov a droždie na zombíkov. Objavila si v týchto dňoch, keď spomínaš to droždie, nejaký talent, o ktorom si predtým netušila, že ho máš? Asi nie, to je skôr také, že vlastne, že iba začneš skúšať robiť veci, vieš, tým, že by sme naozaj nechceli chodiť vonku, tak sme si povedali, že obmedzujeme naozaj aj tie nákupy, že raz za týždeň k tej sesternici sme išli a objednali sme si nejaké ovocie zeleninu od firmy, ktorá to rozvážala. A môj muž to vlastne odnesol mamkám, aby nemuseli chodiť na tie nákupy. A vlastne ja som bola doma s deckami a boli sme vlastne non-stop doma. Takže sme si povedali, že tak nemáme čerstvé pečivo, tak skúsme upiecť chleba. Takže takéto hovadinky, že rožky, chlieb sme sa naučili piecť. Ale veľmi, veľmi jednoduchý, my nekvaskujeme. Zatiaľ sme nedošli do tohto štádia. Takže my úplne, že proste sprosté droždie použijeme a úplne, že bielú múku. Úplne. Ha, fuj. No. A to sú také iba veci, no, ktoré sme asi začali robiť popri tom všetkom. No a snažíme sa teda dopestovať nejakú paradajku a uhorku. Uhorky už len také, akože centimetrové sú. A asi budeme mať aj, akože možno aj 30 jahôd. Tak to vyzerá. 30. Viac nie. Ale rozrastli sa... No, jasné, to ti akože ti zabalím, pohodem. Predtým vylisujem, ale niečo vyslovne špeciálne. Tak môj muž je taký, no, že môj muž je rád, že má čas robiť veci, takže on napríklad začal stavať taký domček pre deti, ktorý je taký pomerne veľký, že sa tam zmestíme aj my, že keby to tie decka nechceli využívať, tak som mu povedala, že to urobme tak, aby sme tam si napríklad akože mohli my sa ísť napríklad vyspať a pozerať na hviezdy a tak. Takže môj muž je momentálne v takom procese, že stavia domček pre deti. Tak k tomu by sa asi nedostal, keby sme boli na turné. Ale inak asi žiadne také, že special skills som v sebe neobjavila, pravdu povediac. Nenaučila som sa robiť šnúru. Sice akože cvičím trošku jogu každý večer, ale to, ja to cvičím takým naozaj tým spôsobom, že sa potrebujem naozaj poriadne ponaťahovať a akože taká, že aby som vedela normálne prežívať tieto dni. Aj my sme nechodili nikam na túry, nikde, žiadne prechádzky sme nerobili, takže máme doma bežecký pás, ktorý v mojom prípade je chodiaci pás, lebo ja na ňom iba chodím. A tak, aby sme proste úplne akože nepotuhli v tej domácnosti. No. Ale inak akože žiadne, no okrem toho chleba. Na ten chlieb som hrdá. Čiže bielý chlieb je najviac, prosím sa. Ja si vždy, to je to, keď si mi ponúknú, keď som v Chorvátsku na dovolenke alebo v Grécku, ako predjedlo donesú ten krásny, veľký, taký ten nafúčaný bielý chlieb, ako tam dajú olivový olej a olivy. Áno, ty sa tam zapkáš do toho, joj. Nič viac nepotrebuješ. Presne. A tento chlieb je presne taký, úplne, že on je úplne fantastický ku gréckému šalátu, no.
Joj, dobre, daj ďalšiu otázku. Áno, už sa opalujeme na dovolenke. Koronavírus sa volá takisto, ako sa volá koronapivo. Je to mexický výrobca piva, ktorý aj vďaka tejto situácii musel pozastaviť svoje marketingové aktivity a je to predsa len taká celkom vtipná zhoda náhod, to meno toho vírusu aj toho piva. Keby ty si mohla pomenovať tento vírus, tak ako by si ho pomenovala? Oj, nad tým som vôbec neuvažovala. Ty by si ho ako pomenoval? Ty máš nejaké meno pre neho? Vieš čo, nikdy mi nedal nikto túto otázku. Taký dobrý. Neviem, ja by som ho, lebo on je korona, že je v tvare korunky, ale... Inak my máme doma loptičku, teda mali sme doma takú loptičku, onehda, ktorá mala úplne presne ten tvár, vieš, že a on, to boli také pritucky, vieš, že to hodíš na sklo a ono sa tam prilepí na to sklo. A vyzeralo to úplne vlastne ako ten koronavírus. Tak ale nebol by to, že loptičkový vírus. Teta ale napríklad tak... Teta ho volá, že no? Eurovírus. Kto ho tak volá? Teta, eurovírus. Eurovírus. Akože mne... Ja neviem, mne sa ten COVID mi tak úplne... Tak mi príde, že v pohode, nie? Však čo, nejaké číslo to tam má. A inak akože... Nemám fantáziu v tomto, pravdu povediac. Lebo to mi to príde vždycky také zvláštne, že vymýšľať. Ale to musí byť super, nie? Keď si ty ten, ktorý vlastne má rozhodnúť o tom, že ako sa bude volať daný vírus nový, vieš. Je to super, podľa mňa. SARS, MERS, korona, vieš. Myslíš, že to je zamestnanie nejaké? Alebo že to akože nejakého konkrétneho vedca vyberú a že teraz sa vyšlo na teba? Neviem, či to je podľa toho ako komety, vieš, že kto objaví kometu, tak ten si po sebe pomenuje, že vlastne toto objavil nejaký Číňan, ktorý sa volá COVID a je to 19. vírus, ktorý objavil, tak je to COVID-19, neviem. Alebo má 19 rokov, alebo... A ten predtým si volal MERS a ten predtým SARS, hej. Proste... SARS, COVID, MERS, poďte, do laboratória, poďte. A Nobelovú cenu získava. Pán COVID, pán MERS a pán SARS. No neviem, no, akože fakt ma, prepáč. Ale môj syn by podľa mňa vedel niečo super vymysleť. On vymýšľa super názvy, naozaj. Ale on by vymyslel niečo v tom mysle, že super vraždiací, nekonečný vírus, Abraxas napríklad, hej, podľa mňa. Také niečo. Také Harry Potterovské. No, a toto by som ja nevymyšľala asi. Keď sa otvoria hranice... Áno? Prepáče, keď sa otvoria hranice, tak ktorá bude prvá krajina, do ktorej by si chcela vycestovať? No, my sme si plánovali na august Paríž. My sme si chceli robiť taký road trip, čo samozrejme nebude. A nebude to nielen z toho, že myslím si, že ešte nie je akože úplne rozumné tým, že máme aj rodinu a tak, a že nie je asi rozumné, že cestovať takým spôsobom. Podľa mňa to ešte dlhšie nebude. Ale tak možno, že do Čiech by sme zašli. Do Rakúska na nákup? Nie, toto nie je naozaj, ale máme veľmi takých blízkych kamarátov v Olomouci, tak ak by sa tu držalo tak dlhodobo na takom niečom normálnom, tak možno. Ale zase napríklad, fakt sme sa bavili sme sa o tom s mojim mužom a on vravil, že on absolútne nepočíta s tým, že by sme toho roku niekam vycestovali mimo. A aj keby to dovolili, tak ja by som si to nedovolila tak akože v rámci zodpovednosti ísť niekam, neviem, do Paríža teraz a minúť vlastne posledné peniaze, ktoré nám ako ostávajú v rámci rodinného rozpočtu. Takže toto nie. No. Takže ja myslím, že tá naša záhrada je to tak istí na toto leto. A vieš, že už akože napríklad do Prešovského okresu, to je také, vieš, to už je také zahraničie celkom pre nás. Prepáč, ja neznám Boh, ale teda Svidník nie je v Prešovskom okrese. Nie, to je samostatný okres. Aha. My už sme v Svidníckom okrese, my sme prvá dedina v Svidníckom okrese. Akože my to máme do Prešova bližšie ako do Svidníka, my to máme nejakých 25 minút cesty. Aj keď teraz nám začali opravovať cesty a všetky naraz, úplne všetky, totálne nás hackli zo všetkých strán. Čiže je to také zaujímavé, snažiť sa dostať vlastne do toho Prešova. Ale inak, ak sú cesty v pohode, tak nám to trvá 25 minút do mesta. No,
No a teraz opäť taká hypotetická otázka, že keby situácia to už nepovoľovala, nemohla by si viac byť speváčkou, tak aké povolanie si myslíš, že by si dokázala vykonávať? Aké by si vedela robiť? Akože môj muž sa už nad tým aj intenzívne zamýšľa, nad sebou teda konkrétne, že čo by on robil. A on by podľa mňa nemal problém akože sa vôbec, že uživiť, uchytiť, on je veľmi aj manuálne zručný, takže on by podľa mňa vyrábal stoly alebo domčeky pre deti a podobne. Ale ja neviem, no ja mám také, veľmi taký praktický odbor som vyštudovala, estetiku, filozofiu. Čiže by som mohla si nechať platiť za to, že budem filozofovať o tom všetkom, čo je samozrejme utopia. No, v každom prípade teda... ak by naozaj bolo treba, tak ja by som išla prosto robiť prácu. A akúkoľvek, aká by mi bola možno aj ponúknutá. Lebo samozrejme, ak by som nespievala, tak ja by som rada robila niečo v rámci umenia ešte. Ale hypoteticky, keď uvažujeme o tom, tak nič v rámci umenia by asi pravdepodobne už neexistovalo. Čiže mňa by celkom napríklad bavilo robiť produkciu a takéto veci. Hej, že, alebo v galerii by ma napríklad bavilo robiť. Ale keďže umenie by nebolo dostupné, tak pravdepodobne nič z toho by nebolo možné. Ale tak ja mám celkom takú dlhoročnú prax v obore predavačka. Dneska sa tomu hovorí manažer predaja, nie? Tak akože honorne. Tak mohla by som byť pokojne, že manažerka predaja, lebo ja som naozaj od detstva predávala u našich v takej večierke, ktorú mali. Potom u tety som brigádovala. Robila som aj v pekárni, v nočnej asi dvakrát, to som si povedala, že nikdy viac. To keď som bola na výške a také rôzne brigády som si zháňala. A potom v USA, keď som bola počas toho programu Work and Travel USA, tak tam som robila v pizzerii a takisto som predávala v Staples, to je taký office superstore, kde som bola tiež predavačka. Takže ja úplne v pohode by som si myslím toto zvládla, že mám celkom takú dobrú kvalifikáciu na toto povolanie už. A rozmýšľam, že akože keby to nevyšlo, tak možno nejakú knižku detskú by som skúsila napísať. Ale nie, no. Ja vážne neviem pravdu povedať. Že som sa nad tým nezamýšľala. Myslím si, že si veľmi široké spektrum vymenovala, čo by si mohla robiť. Takže myslím si, že vieš určite viac, než mnohí iní. Tak v 90. rokoch, ja som naozaj, moja prvý kontakt s prácou bolo, že som predávala večerník na ulici. Som mala, ja neviem, nejakých 9 rokov alebo 10. To vtedy ešte bola povolená detská práca, vieš. Takže, a bolo to úplne super. Ja som taký malý fagán, som tam stala na tej ulici a som povedala, večerník, kúpte si večerník, prešovský večerník. No a to bolo dosť dobre inak. To akože fakt sa dosť dobre zarábalo na tom. Vidíš, tak to máme... Ja keď som bol poslucháčom VŠMU, tak som si privyrábal ako kolportér denníka ZME, ktorý mal denník ZME večerný predaj, čiže deň predtým ja som išiel vždy cirka 7-8 hodina, som išiel vlastne do denníka ZME, ktorý sídlil ešte pri malej scéne, tam som si vyzdvihol výtlačky, nejakých 50 myslím, a išiel som normálne po meste, po baroch a... To je krásne, vidíš, tak to by sme sa možno užili, ak by niekto chcel teda čítať na ešte takéto fyzicky vytlačené noviny. No. Posledná otázka je v podstate iba také, že či máš nejaké odporúčanie, že či si narazila na nejaký alebo na nejaký film, alebo na niečo zaujímavé, čo si umelecké, tohto korona obdobia, čo by si rada doporučila prečítať, vidieť a tak ďalej. No. Ja som úplne hrozná, čo sa vyberú filmov týka. Ja veľmi, veľmi rada pozerám úplne také bečkové a cečkové produkcie. Je to hrozné, ja tomu absolútne rozumiem. Ale na tom mojom bežiacom, teda chodiacom páse, keď chodím, tak ja prosto nechcem nič intelektuálne, potrebujem nejakú úplne takú, že prach sprostú zábavu, alebo nejakú takú úplnú hovadinu. A nie zábavu, lebo to sú také akčné veci väčšinou, vieš. Ja milujem úplne všetky tie zombické filmy. Zombie apokalypse. Ale aj ja milujem, ja zombie ja milujem. No, úplne akože proste, že tie zombielandy všelijaké a neviem čo všetko, a Walking Dead a podobné veci, takže to
To ja sa neviem nabažiť stále. Môj muž absolútne nechápe, vždy, keď vidí, že som si zase niečo takéto zapla, tak on si zoberie slúchadka a púšťa si kvalitnú muziku väčšinou. No, ale mohla by som odporúčať knihy dobré. A napríklad, napríklad som teraz prečítala knihu Proti všetkým pravidlám od Ariel Levy, sa to píšla, neviem, či sa to nečíta Levi alebo tak nejako. A je to absintovka, je to vlastne taká autobiografická kniha, bolo to veľmi dobre, veľmi silné. Potom som čítala knihu od Johna Irvinga, Dokud ťa nenajdu. A nad ňou som tak dlho uvažovala, že či by som ju vlastne odporúčala. A odporúčam ju ale aj ľuďom, ktorí majú radi Johna Irvinga. Lebo ako nech ňou určite nezačínajú pri Irvingovkách. Ale ja Johna Irvinga absolútne milujem. A jeho prosto, ja neviem, Pravidla muštárne a Svet podľa Garpa a Modlitba za Owena Miniho, to je úplne, úplne fantastická kniha. Takže to veľmi odporúčam. A potom, ja neviem, Alessandra Barika napríklad, to sú také jednohúbky nádherné, poetické, prekrásne, také až lirické. A to sú také snové, tak to sú krásne knižky a naozaj sú také útle, malinké. Že to človek tak zvládne za jedno, ja neviem, dopoludnie a je mu tak dobre pri tých knihách. Alebo Jón Kalman Stefánsson, to je islandský spisovateľ, a vydáva ho Artforum u nás na Slovensku a píše nádherné knihy. To, ja som si to nazvala, že to je taký ako keby severský magický realizmus, ak to má niekto rád teda, a on píše úplne nádherne. A teraz mu vyšla nová kniha u nás v Artfore, práve počas korony. A mám ju už doma, ešte som sa k nej nedostala, ale veľmi sa na ňu teším. Ja si ju tak akoby, tak si ju nechávam, že bože, že ešte mám pred sebou nejakú takú nádheru, no. Takže, neviem, toto asi. A rozmýšľam potom, akože mne stále sestra niečo odporúča, ale my máme v zásade iba Netflix, nič iné vlastne nemáme a ani sa nám nechce cez nič iné akože pozrieť. My to už máme niekoľko rokov. A taká som aj celkom spokojná s tým výberom. Sú to aj úplne hovadiny, samozrejme, a sú tam aj veľmi dobré filmy. Napríklad Call Me By Your Name je tam taký veľmi pekný film, jeden s takým veľmi pomalým tempom. To sme pozerali s mojim mužom, ja som teda dobehla trošku neskôr, ale veľmi sa mi to páčilo. Hrá tam ten Timothy Chalamet, či ako sa to číta, myslím. A to je podľa mňa jeden taký, že fantastický mladý herec. A to je veľmi pekný film, naozaj. A rozmýšľam, že čo ešte také. Akože určite som pozerala aj dobré filmy, len tie sa mi tak akoby nevrijú, vieš. Ja si ako keby tie hrozné filmy, ktoré pozerám, kompenzujem práve tými podľa mňa kvalitnými knihami, ktoré čítam. Že proste na tom obraze ja potrebujem nejakú takú úplnú hovadinu. A vieš, čo robím? Počúvate, to je akože guilty pleasure úplne. Ale nikomu nehovorte, dobre? Ja pozerám už tretíkrát. Bože, tretíkrát pozerám Glee. Poznáš to? To je taký no, seriál. Jasne. Taký akože muzikálový. muzikálový seriál americký. Ale akože mi sa dobre pri tom chodí, no, práve na tom pase. Takže si to tam pustím, tam do toho si spievajú, ja si tam do toho tak akože chodím. A zároveň sa mi hrozne páči. Mne to príde, že to je strašne super pre tie tínedžerské decka práve, že tam sa riešia práve úplne tie také témy toho outsiderstva, lúzerstva, prosto iných sexuálnych orientácií, neviem čo všetko. A mne to príde, že to je hrozne super, že podľa mňa dieťa, ktoré sa cíti ako totálny lúzer na nejakej škole alebo medzi svojimi priateľmi a bojí sa priznať so všeličím, tak že toto musí byť veľmi povzbudivý seriál pre takýchto ľudí. Ale vôbec akože vo všeobecnosti, akože pre to, aby sme vedeli sa akceptovať všetci navzájom, tak je podľa mňa to veľmi fajn. Ako, ja som videl jednu časť? Nie, viacero, lebo ja som si potom pozerával, musím povedať, že ten dej ma až tak ako keby nechytil. Teraz vidím, ako ja som zamrznutý, ale nechám sa zamrznutého. A ja nechám zamrznutého. Ale teraz už som tu, už som späť. Ja to úplne chápem, lebo ono to je vlastne v zásade tínedžerský seriál, čiže ja rozumiem, že ťa to nemusím chytiť, no. Ale to je naozaj, akože ja práve, že nezvyknem pozerať takéto veci vôbec, že toto ide úplne ako keby mimo môj záber, ale toto z nejakého dôvodu, no dobre sa mi pri tom chodí, no. Takže som sa práve priznala, úplne, že coming out. Nikomu nepoviem. Čože? Že nikomu nepovieš, dobre. Prosím. Teraz mám pre teba také slova, ktoré stojí opäť jedno absolútne. Teraz mi vypadáva hlas tvoj. Inak aj mne. Na to nahrá. Tak. Ja sa snažím odčítať spier.
Vieš, kedy mám pocit, že sa to deje, keď sa priblížiš k obrazovke? Áno, tak trošku... sa to vzdialím. No. Nie. Teraz nie. Ale skús hovoriť. Takže nepoď. Teraz, keď si sa hýbal trošku, to bolo počuť. Nepočuješ? Ale chápem, že slova oproti... A keby si mi ich napísal? Oni sú napísali. Čiže... Okay. Alebo droždie. Nič. Čože, múka, droždie. OK, droždie. Nie, múka. Toaleťák alebo dezinfekcia? Dezinfekcia alebo čo? Toaleťák. Aha, to... toaleťák. Hory alebo more? Hory alebo more. Fú. Ja som skôr asi hory. Elektrina alebo teplá voda. Elektrina. Netflix alebo HBO? Netflix. Facebook alebo Instagram? A vieš čo, v poslednej dobe Instagram. Ja som sa tak nejako trošku odstrihla od toho Facebooku, lebo tak ja mám pocit, že hrozne veľa, ako potrebovala som si ako keby oddychnúť od takej negatívnej energie, ktorá nie, že by na Instagrame úplne nebola, ale ja viem, že ten Instagram je taký úplne pozlatkový celý, ale asi mi teraz vyhovuje viac také pozlatko v tejto dobe. Vysoké Tatry alebo Slovenský raj? Slovenský raj, aha, Slovenský raj. Eddie Murphy? Alebo Will Smith. Alebo Will Smith. Will Smith. Podolská? Alebo si neurienka. Počúvaj, vieš čo, zavolaj mi. Budeme si to takto. Dobre, Popoluška. Popoluška. Počkaj, ja som si vypla tento mobil, to sa mi ani nedovoláš teraz. Ešte, a čo tam je ešte ďalej? Mne sa to páči, poď rob pantovým rob. To je všetko. Všetko. Katka. Ja ti... Ďakuješ mi. Ne. Mučo, mučo. Pekne, pekne. Áno, to si ty. Pekne. Pekne. Áno, pozdravujem. Poďakovať. Celého srdca. Srdca. Chápem. A ja mám také veľké srdce. Že si prijal na tento pohovor. A ja ti veľmi pekne ďakujem z celého srdca, a že si ma zavolal. A ja... Všetko dobré. A ja podobne ti prajem všetko dobré, všetko fantastické, a ďakujem. A dúfam, že to bude pozerateľné teda. Pozdravujem. Čau, čau.